Ahojte, moje meno je Vanda Pribilincová, som z Open Labu. Dnes vám poviem niečo viac na takú netechnickú tému, a to ako využívať soft skill pri budovaní technologického tímu. Pôvodne som vám chcela rozprávať o tom, ako dnes už v podstate každá firma potrebuje technológie, či ich vyvíja, používa, chce, potrebuje a tak ďalej, ale už len účasť na tohto ročnom CodeCone svedčí o tom, že IT is the way. Pokiaľ firma nejakým spôsobom tie technológie využíva, určite potrebuje technologický tím. Ten technologický tím môže riešiť dvoma spôsobmi. Buď si nájde niekoho, kto to za ňu urobí, to znamená, že to outsourcuje na nejaké softverové štúdio alebo nejakého dodávateľa, ktorý pre ňoho tú technológiu vyvinie, zabezpečí, udržiava, posúvajú ďalej. Samozrejme, stále tam je nejaká povinnosť spolupráce, ale je to o mnoho jednoduchší stav. Horšie, alebo teda ťažšie je to v prípade, pokiaľ si ten technologický tím chcete postaviť in-house. V tomto prípade musíte ten tím vyskladať, nastaviť, udržiavať, rozvíjať, veľmi sa mu venovať, a problém prichádza už pri tej úvodnej fáze, kedy ten technologický tím staviate. Technologický tím chcem. Prichádza jedno veľké ale, ktoré určite veľa z vás rieši. Nie sú ľudia, tých CVčiek z tejto oblasti je veľmi málo, developerov nie je veľa. Ak nejakí sú, tak sú väčšinou juniori, to znamená, že ten skillset nie je úplne taký, ako by sme potrebovali. Väčšinou ten developer už nejaký job má, niekde pracuje. Čo je horšie, má väčšinou lepšie platený job, ako sú možnosti vašej firmy, alebo teda toho začínajúceho technologického tímu, prípadne tímu, ktorý už existuje, potrebuje rásť. No a najväčší problém je, že väčšina z nich, najmä tých šikovných, je už dávno preč, nie sú na Slovensku. Hľadáme developerov, hľadáme programátorov, hľadáme vývojárov, hľadáme koderov, ITčkárov. Toto je to isté, je to ten istý pojem, hľadáme toho istého človeka, ale hľadáme hard skill. V dnešnej dobe ten hard skill úplne nepostačuje, to je aj jeden z dôvodov, prečo tí, ktorí tu sú, alebo tí, ktorí sú na tom trhu dostupní, nevedia úplne splniť nároky toho technologického tímu dnešnej doby. Existuje také niečo ako talent. Talent je taký unicorn, nejaká utopia, ktorá akože bola by super, keby bola, ale veľa firiem má pocit, OK, neviem nájsť hardskillového človeka, ako nájdem talent, teda taký ten nejaký pomyselný strop toho, čo by developer mohol v sebe obsahovať. Poďme si ho skúsiť poskladať. Talent určite začína nejakou školou, nemusí to byť nutne nejaká inštitúcia, škola ako taká, môže to byť v kľude kurz od jablka, hej, akokoľvek proste máte nejaký základný technický knowledge. To, že máte tú školu za sebou, neznamená, že tie vedomosti zostávajú v hlave. V prípade najmä toho štandardného vzdelávania prejdete školou, ale vedomosti tam byť nemusia, čiže je fajn tie vedomosti mať a je veľmi dobre vedieť ich aplikovať do praxe. Nie náhodou je toto všetko červenou farbou, pretože tu sa presne rozprávame o to, čo je ten hard skill, ten taký base. Existuje však taká nejaká minimálna nadstavba, ktorá je naozaj o tom, že mám školu, mám vedomosti, viem ich aplikovať do praxe, alebo už nejakú prax mám, ale či som naozaj vyskillovaný, to je druhá téma, čiže ten skill naozaj musí byť vycibrený. Je dobre mať charakter, nie len pevnú chrbtovú kosť, ale teda najmä nejaký ten culture fit, niečo, čo pasuje do toho tímu, do tej firmy, do ktorej by som išiel pôsobiť, do toho technologického tímu. No a ideálne, keď mám nejakú ambíciu, pretože môžem byť super, ale keď sa nechcem posúvať ja, nechcem posúvať ten produkt, službu, na ktorej pracujem, tú technológiu nejakým spôsobom mečovať v tom progrese a koniec koncov posúvať aj tú firmu, tak to nie je úplne optimálne. Toto je také, že už lepší hard skillový človek. Existuje však ešte ďalšia nadstavba, komunikácia. Môžete byť veľmi zdatní, pokiaľ neviete komunikovať v rámci tímu, s klientom a tak ďalej, narážame na veľký problém. Komunikácia je alfa omega. K tomu patrí aj nejaká taká samostatnosť, vedieť sám pracovať, sám si učiť priority, sám posúvať seba a ten produkt, na ktorom pracujem, a koniec koncov aj ten svoj technologický tím. Prispôsobivosť, taký akože popis práce developera je: hľadám, riešim problém, riešim zmeny, opravujem, posúvam. To znamená, že treba byť vedieť adaptabilný a posúvať sa spolu s tým, čo vytváram. Tímová práca súvisí úzko s tou komunikáciou, ale je to taký špecifický typ komunikácie, kde musím s tými mojimi ľuďmi v tíme vedieť efektívne nastavovať procesy, vedieť sa vyjadriť, vedieť si pýtať feedback, vedieť feedback zobrať reálne bez nejakých citových porivov a vedieť si z toho zobrať ponaučenie, aby ten tým napredoval.
No a veľmi dôležitou vecou je tiež leader mindset. Tento leader mindset potrebujete nielen preto, aby ste vyvedeli tým viesť, ale aby ste vedeli za seba vlastne nejakým spôsobom vychovávať svojich nástupcov, aby ten technologický tým nestal na jednej osobe, ktorá to drží a zrazu z nejakých v kľude externých dôvodov zmizne z toho týmu a celý tým nám padá. Tento talent je vyskladaný z tých všetkých častí. Tá posledná časť, všetky tie vlastnosti sú soft skill, čiže jemné zručnosti. To je to, po čom by sme mali my pátrať, nehľadať iba ten hard skill, ale nejakým spôsobom sa posunúť do tej druhej roviny. Je to veľmi ťažké a ako to v živote býva, treba preto niečo urobiť. Trošku reality check, aktuálne, teda je to prieskum z roku 2019, ale je to stále tak, ak nie horšie. Zo Slovenska odchádza v rámci Európy najviac vysokoškolských študentov, sme na druhom mieste. Na prvom mieste je už iba Luxemburg, čo je špecifická krajina, región a krajiny, ktoré sú nám nejakým spôsobom podobné, čo sa týka počtu obyvateľov, mentality, počtu škôl a tak ďalej. Česko, Polsko, Estonsko, neviem čo, tak majú okolo 2000, 4000, 6000 vysokoškolákov, ktorí odchádzajú študovať do zahraničia. Na Slovensku je to 30 000 vysokoškolákov ročne, ktorí idú študovať do zahraničia, prípadne pracovať do zahraničia, čo je každý piaty študent. Sú to mladí šikovní ľudia, na počiatku toho, že by sa mohli stať talentami, nikto ich tu však nezadrží. Riešenie, určite ich je viacej. Existuje jeden prístup k tomuto riešeniu, ktorý je zameraný priamo na to, aby sme tých ľudí kultivovali nielen hardskillovo technicky a čakali od nich zázraky, ale aby sme im pridali niečo navyše. Jednak sa treba sústrediť na ľudí, ktorí už z toho systému neodišli alebo z tej krajiny proste nevzdali to, čiže ísť na tú úroveň pod vysokú školu, sústrediť sa na stredoškolákov, zatraktívniť celé to vzdelávanie, urobiť ho efektívnejším, nie iba takým manuálnou povinnosťou. A v neposlednom rade sa musíte zapojiť vy ako IT firmy, ako firmy, ktoré nie ste IT, ale potrebujete technologický tím, ten verejný sektor to sám nezvládne. Toto je prístup, ktorý zvolil aj OpenLab, odkiaľ som ja. A OpenLab pochopil už pred 5 rokmi, že takto to ďalej nepôjde. Vyšlo to z priamej potreby toho, že nie je dostatok ľudí. Dal si za cieľ zadržať tých mladých ľudí na Slovensku a zároveň ich aj rozvíjať. A to iným konceptom štúdia a výchovy, ktorý sa neopiera o zastaralé mechanizmy, ale úplne iný typ prístupu, nejaký ten svetový štandard, ktorý potom poťažmo bude mať dopad aj na celospoločenský rozvoj, na to, aby sa vaša firma mala dobre, aby sa ekonomika mala dobre, aby sa táto krajina mala trošku lepšie. Pre tých, čo OpenLab nepoznáte, tak iba tak v skratke, OpenLab zabezpečuje a realizuje odborné vzdelávanie stredných škôl v oblasti IT. Jednoducho povedané to znamená, pokiaľ máte na strednej odbornej škole praktickú časť výučby, prichádzate do nášho inovatívneho technologicko-vzdelávacieho centra, kde prebieha tá výuka úplne iným spôsobom a povieme si teraz hneď aj akým. Profilácie máme vývoj hybridných aplikácií, vývoj her a vývoj softverových aplikácií. Všetko sa realizuje na základe partnerského prístupu. U nás vám nikto nebude prednášať a vy budete počúvať. Je tam veľká miera slobody, ktorá ale v tých študentoch povzbudzuje a podporuje nejakú takú zodpovednosť a aj vlastne motiváciu. Funguje u nás princíp toho, že sa sústredíme na nejaký problém, tým pádom rozvíjame kritické myslenie a vieme sa prispôsobovať, o čom sme už hovorili pred chvíľou. Takisto je u nás veľmi, veľmi dôležité pracovať efektívne, to znamená, že riešime konkrétne projekty, žiadne simulované prostredia. Ten študentský tím, ktorý sa vytvorí na nejaký projekt, si vyberie, naplánuje, nastaví projekt, sám si ho vyvinie, odprezentuje v ďalších ročníkoch, prípadne robí potom nadstavbu tomu projektu. Samo štúdium je niečo, čo znie strašidelne a že však všetci sa na to vykašľú, ale nie je to tak. U nás je 20% teória, zvyšok je samostatná práca. Hľadám v rámci toho, čo mám stanovené a aký teoretický base som dostal, hľadám tie cesty, ako to realizovať, učím sa sám. A veľmi dôležitou zložkou výuky u nás je Labmaster. Je to vlastne mentor, aby ste si to vedeli lepšie predstaviť. Je to človek C-levelu z IT firiem, či už našich domovských, ale takisto aj firiem, ktoré majú záujem o stážistov, kde naši študenti chodia
pracovať a rozvíjať sa na projektoch nielen v rámci svojej výuky a svojej praxe, ale takisto vo svojom voľnom čase, kde si vlastne skúšajú reálne prostredia IT firiem, vedia pochopiť, ako to naozaj funguje a vedia si zlepšovať ten potrebný soft skill. Keď sme sa rozprávali o tých soft skillových hodnotách, ten partnerský prístup podporuje práve tú komunikáciu, riešenie problémov zase tú prispôsobivosť, projektové vyučovanie alebo teda riešenie konkrétnych projektov učí tej tímovej práci, pretože musíte v rámci toho tímu zvládnuť veľmi veľa problémov, kolízií, učite sa, vyvíjate sa, učite sa nielen teda tej tímovej práci, ale znova opäť aj podporujete a zlepšujete svoju komunikáciu. Takisto je veľmi dôležité samoštúdium v tej samostatnosti, vedieť si sám nastaviť, akým spôsobom to budem riešiť, akým spôsobom budem prinášať pokrok tomu svojmu projektu a sám sebe a potom poťažmo aj celému tomu tímu. A pri tom Labmasterovi tam je práve ten priestor na to vytvárať nejaký ideál, vzor toho, ako by mohol ten líder vyzerať. Ten Labmaster je jednak človek, ktorý tých študentov vedie, vysvetľuje, ale zároveň ich drží v nejakých tých rámcoch a dáva im ten support, ktorý potrebujú. A to nie len opäť zdôrazňujem na tej hardskillovej úrovni, ale aj na úrovni toho softskillu. Toto je priestor, kde musíte vy sami zvážiť, či na to máte kapacity, ale inak to asi nepôjde. Treba ísť do hĺbky, treba sa zamyslieť nad tým, prečo je nedostatok odborných ľudí, ktorí by vzdelávali študentov, akí študenti potom vlastne končia školy a prečo tu nikto nezostáva. Nie je tam tá connection. My v rámci Open Labu sa snažíme o maximálny matchmaking študenta a tej firmy, kde stážuje, kde realizuje svoju prax, aby pochopil, že áno, je tu firma, ktorá sa zaujíma, ktorá má ochotu, čas a energiu sa mi venovať, podporí ma nie len na základe tej praxe a mám odbavené, môžem ukončiť školu, ale naozaj mi odovzdá to svoje fluidum, to, čo ten tím drží pokope a vlastne sa stáva zo mňa ten talent. Naozaj to funguje. 88,5% študentov Open Labu z minulého ročníka zostalo na Slovensku. Či už študovať v kombinácii s prácou alebo bez nej, ale pochopili, že netreba nutne odchádzať na to, aby som mal kvalitné štúdium a aby som mohol napredovať ako jednotlivec v rámci toho IT prostredia, ktoré u nás je veľmi silné a chýba mu vlastne práve tento rozmer, kde vy sa môžete ako firmy zapojiť, uvedomiť si svoj prínos a pomôcť tomu verejnému sektoru, ktorý na to sám nestačí. Na záver by som sa s vami rozlúčila tým May the soft skill be with you. Myslite na to nie len pri práci s novými ľuďmi, myslite na to, keď ľudí hľadáte. Veľakrát sa stane, keď hľadáte tých developerov, programátorov, vývojárov, dáte mu nejaké benefity, ale to nie je to, čo toho človeka presvedčí. Ten človek potrebuje vedieť, s kým bude pracovať, potrebuje navnímať vašu kultúru, potrebuje vedieť iný typ benefitu, kam môže rásť, na akom projekte bude pracovať, či ho ten projekt vie posunúť ďalej, alebo bude vykonávať štandardnú prácu a teda pôjde hľadať niekde inde. Stihla som to asi rýchlejšie, ako som mala, ale ďakujem vám za pozornosť. Moje meno je Vanda Pribilincová, budem tu ešte sa pohybovať, kľude sa poďme rozprávať ďalej osobne a držím vám palce, aby sa vám ten technologický tím daril stavať efektívnejšie. Ďakujem.